Táto veľryba behala po súši a je to rovnako šokujúce, ako očakávame. Vysvetlím ti prečo a prezradím ti, ako je možné, že veľryby skrývajú nohy vnútri tela. Volá sa Pakicetus, žil pred 50 miliónmi rokov a pôvodne bol známy len z neúplnej lebky. Čo nie je veľa, ale z právekých zvierat obvykle poznáme len zo pár kostí. Najčastejšie vôbec nič. Ak niekto vykope za každým celú kostru, bude to len preto, že ju tam predtým zakopal. Aj neúplná lebka však stačila na dôležité zistenie. Anatómia vnútorného ucha nesie typické znaky veľrýb. Paleontológovia teda vedeli, že ide o primitívnu veľrybu. Predstavovali si ju zhruba takto a mýlili sa. Nález ďalších pozostatkov ukázali, že Pakicetus mal dlhé nohy zdanlivo vhodné na behanie a skákanie. V podstate bol suchozemská veľryba. Zuby Pakiceta prezradzajú predátora, nohy však zakončovali kopítka. Členková kosť navyše niesla zdvojenú kladku, čo je typický znak párnokopytníkov. Pakicetus bol teda suchozemská veľryba a zároveň mäsožravý párnokopytník. Dnes si veľryby s párnokopytníkmi pomýlite asi len vplyvom veselých hríbikov a podobných látok. Pred 50 miliónmi rokov to však bolo inak. Veľryby, ako bol napríklad Pakicetus, mali kostru ešte veľmi podobnú súdobým kopytníkom, ako bol napríklad Diakodexis. No nie hlavu. Preťahnutá lebka Pakiceta s typickými trojuholníkovitými zubami pripomína archaické oceánske veľryby. Inými slovami, Pakicetus mal už hlavu veľryby, ale ešte telo archaického párnokopytníka. Mimochodom, blízky vzťah medzi párnokopytníkmi a veľrybami vyplýva aj bez skamenelín. Pamätaj na to, ak sa náhodou dostaneš do diskusie s odporcami evolúcie, ktorí môžu tvrdiť, že skamenelín dal do zeme Satan, aby zmiatol veriacich. Satan nič také neurobil. Ale za to umiestnil abecedu do matematiky, aby zmiatol úplne všetkých. Genetické analýzy napokon potvrdili, že veľryby nie sú len príbuzné párnokopytníkom, ale patria priamo medzi ne. Ich najbližšími žijúcimi príbuznými sú hrochy, ktoré tiež obľubujú vodu a dokonca rodia ako ja vo vode. Takže hoci veľryby vyzerajú takto, sú to párnokopytníky. So vzťahom vonkajšieho vzhľadu k evolúcii je to teda podobné ako s fotkami na zoznamovacích aplikáciách. To, čo na nich vidíme, niekedy trochu zavádza. Husté kosti končatín Pakiceta naznačujú, že obľuboval vodu. Takáto prídavná záťaž totiž pomáha pri ponáraní obojživelne žijúcim zvieratám, ako je napríklad hroch. Takže hoci mal Pakicetus telo v zásade suchozemského živočícha, obľuboval vodu. Ako sa však z Pakiceta vyvinuli oceánske veľryby? Máme doslovne desiatky prechodných foriem. Napríklad ambulocetovi sa skrátili končatiny, ale predĺžili prsty, ktoré boli zrejme spojené plávacími blanami. Rhodocetus patril medzi prvé oceánske veľryby, na plutvách mu však stále rástli kopítka. Egicetovi zmohutnel chvost a stal sa hlavným pohodom pri plávaní, takže neskorším veľrybám zadné plutvy zakrpateli a napokon zmizli. Ale iba navonok. Dnešné veľryby v podstate skrývajú nohy vnútri tela. Mnohé veľryby nesú v tele zvyšky zadných končatín, predovšetkým stehennú kosť. U veľryby južnej a veľryby biskajskej nájdeme v tele dokonca chrupkovitú holennú kosť. Mimochodom, dodnes existujú párnokopytníky pripomínajúce tie, z ktorých vznikli veľryby. Napríklad ako zajac veľký tragul vodný. Zdržuje sa pri vode a veľa času trávi pod hladinou, aby sa vyhol predátorom. Hoci sú traguly vodné, hlavne vegetariáni, občas si spestra jedálniček krabom alebo rybou. Pred 50 miliónmi rokov žil podobný ako líška veľký Indohyus. Indohyus mal blízko k spoločnému predkovi hrochov aj veľrýb. Husté kosti končatín prezrádzajú, že sa prispôsobil na ponáranie a izotopové analýzy potvrdili, že veľa času trávil vo vode. Jeho stredné ucho dokonca naznačuje, že dobre počul pod vodou. Na záver ešte záškodnícky návrh pre školu povinných. Ak na písomke z biológie dostanete otázku: vymenuj 3 párnokopytníky, nepíšte jeleň, ťava alebo krava, napíšte vráskovec ozrutný, delfín a kosatka dravá. Budete mať pravdu z hľadiska genetiky, anatómie, paleontológie, skrátka pravdu. Ak to vyučujúci neuzná, napíšte mi. Vybavím to.